Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, začíname sláviť svätú omšu tu na mieste zjavení Panny Márie. Po chvíli ticha na začiatku svätej omše najskôr olutujme svoje hriechy a pripravme si svoje srdcie, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť túto svätú obetu. Pane Ježišu, Ty si bol poslaný uzdraviť skrúšených srdcom, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si prišiel volať hriešníkov, Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ty sedíš po pravici Otca, aby si nás zastával, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Modlíme sa. Svätý Bože, nepoškodeným počatím Panny Márie pripravil si dôstojný príbytok svojmu synovi a pre budúce zásluhy jeho smrti uchránil si ju od každého hriechu. Prosíme ťa, daj, aby sme na jej orodovanie aj my prišli k Tebe s čistým srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Genesis. Keď Adam jedol zo stromu, zavolal ho Pán Boh a povedal mu: kde si? On odpovedal: počul som hlas tvoj hlas v záhrade, naľakal som sa, pretože som nahý a skryl som sa. Opýtal sa ho: kto ťa upozornil, že si nahý, ak si nejedol zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Adam odpovedal: žena, ktorú si mi dal za spolučničku, dala mi zo stromu a jedol som. Pán Boh povedal žene: čo si to urobila? Žena odpovedala: had ma naviedol a jedla som. Tu povedal Pán Boh hadovi: pretože si to urobil, prekliaty budeš medzi všetkými krotkými a divými zvieratami. Po bruchu sa budeš plaziť a prach hltať po všetky dni svojho života. Nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľape hlavu a ty mu zraníš petu. A nazval Adam svoju ženu Evou, pretože bola matkou všetkých žijúcich. Počuli sme Božie slovo. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Víťazstvo je dielom jeho pravice a jeho svätého ramena. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Pán oznámil svoju spásu, pred očami pohanov vyjavil svoju spravodlivosť, rozpamätal sa na svoju dobrotu a na svoju vernosť voči Izraelovmu domu. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Na chválu Božiu jasaj celá zem, plesajte, radujte sa a hrajte. Pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Aleluja. Aleluja, aleluja. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane.
V šiestom mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá s milosti, plná Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anielovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Aniel jej odpovedal: Duch Svätý zostupí na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala si na starobe. Už je v šiestom mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel potom od nej odišiel. Počuli sme slovo Pánovo. Že mám povedať aspoň jednu myšlienku. A tak som ju našiel v jednej knihe o Fatime, keď kardinál Albino Luciani, neskorší pápež Jan Pavol I, bol tu vo Fatime s putníkmi a stretol sa aj so sestrou Luciou, tak sa ho potom novinári pýtali, že čo sa s ňou rozprával, ako to bolo a čo tu zažila, všeličo o tých zjaveniach. A on vtedy vraj povedal, že zjavenia, nezjavenia, posolstva, neposolstva, pútnické miesta sú len na to, aby nám pripomínali, čo nás od začiatku učí evanjelium, teda, že sa máme stále modliť. A práve to je tá výzva Fatimy, že sa máme modliť, že sa máme modliť ruženec a že máme konať pokánie. Určite sem prichádzame s rozličnými prosbami, možno chceme za všeličo ďakovať, za všeličo prosiť. Nech teda všetko to, čo nosíme vo svojom srdci, čo sem prinášame aj na toto miesto zjavenia Panny Márie, tie naše vďaky a prosby sú naplnené aj tým odkazom Fatimy. Aby sme nezabúdali na modlitbu, aby sme nezabúdali na konanie pokánia. Či už za seba, za tie svoje hriechy, ale aj za tých druhých, ktorí možno tú potrebu pokánia si ešte neuvedomujú. Amen. Bratia a sestry, v nepoškvrnenej Panne a Matke uchránenej od dedičného hriechu nám Boh dáva obraz nového ľudstva, ktoré má účasť na Kristovom víťazstve, v dôvere, že sa za nás prihovára Panna Mária, prosme nebeského Otca, volajme: Pane, vyslyš nás. Aby cirkev, ktorá dosahuje v Panne Mári dokonalú svetosť, nasledovala Pannu a Matku ako svätá nepoškvrnená nevesta, ktorá ide v ústretí Kristovi, ktorý prichádza, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby ľudstvo našlo v nepoškvrnenej Matku a Kráľovnu a skrze ňu získalo pokoja a spásu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby sa hriešnici utiekali k nepoškvrnenej a očistili sa vo sviatosti zmierenia od všetkých škvrn duše, prosme Pána. Aby si ľudia vážili nový život, počatý v lone Matky, a chránili ho ako živú ľudskú bytosť, Božie požehnanie, prosme Pána. Aby nám Eucharistia, ktorú slávime, bola žriedlom čistoty a svetosti, aby nás obnovila na tele i na duši, prosme Pána. Aby Pán na príhovor nepoškvrnenej vypočul všetky tie prosby, ktoré ti tu prednášame, prosme Pána. Dobrotivý Bože, vypočuj naše prosby a daj, aby sme pod ochranou nepoškvrnenej víťazli nad nepriateľom našej spásy a vytrvali v Božej milosti až do konca, skrze Krista, nášho Pána. Thank you.
Pomodlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich na chválu a slávu svojho na užitok nám i celej svetej cirkvi. Všemohúci Bože, láskavo príjmi naše obetné dary a v deň spomienky na nepoškvrnené počatie Panny Márie, ktorú si svojou milosťou uchránil od každého hriechu, prosíme ťa, osloboď nás na jej orodovanie od všetkých previnení a zachovaj nás vo svojej milosti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo Ty si uchránil preblahoslavenú Pannu Máriu od poškvrnení jedičného hriechu a naplnil si ju svojou milosťou, aby bola dôstojnou matkou Tvojho Syna a počiatkom i obrazom cirkvi, jeho krásnej nevesty bez vrásky a poškvrny. Lebo z nepoškvrnenej Panny mal sa narodiť Kristus, nevinný baránok, ktorý sníma naše viny. Ty si ju vyvolil, aby tvojmu ľudu vyprosovala milosti a bola mu príkladom svetosti. Preto ťa spolu s anielmi chválime a radosne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás, veď Ty si nás vykúpil svojim krížom a zmrtvých staním. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď u dokonalé láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Antóniom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovoli mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista.
skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Spoločne sa modlíme a prosme tak, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi rozdraví. Kláňam sa živým
Modlíme sa. Pane a Bože náš, nech sviatosť, ktorú sme prijali, zahojí v nás rany po prvotnom hriechu, pred ktorým si výnimočným spôsobom uchránil Pannu Máriu, keď bola bez poškvrny počatá skrze Krista nášho Pána. Tak na záver prijmite požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná a na príhovor Panny Márie ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Amen.